Pôjde. Tak, Active Inspire opäť nás víta. Len také malé, rýchle opakovania. Stiahnuť tu Inspire, som ukázal v minulosti. Active Inspire sa dá zadarmo. Z webovej stránky tuším support. Už som to napísal. support.prometheanworld.com. Keby ste do Google napísali Active Inspire Download, našli by ste túto stránku. Alebo môžete ísť aj, teda je aj takáto stránka, že support.prometheanworld.com. Tu hneď vidíte Download Active Inspire. A tu je stiahnuť tzv. Balík zdrojov. To je teda tá báza obrázkov. A tu dokonca je upgrade, predstavte si, je aj nejaká Professional Version Edition. Táto Professional Edition, dovolím tam vtedy, ak si kúpite od firmy Promethean takúto krásnu interaktívnu tabuľu alebo interaktívny displej veľký. Tak v tom prípade máte zadarmo ten Active Inspire tej vašej tabuli. Dobre, a môžete si ho ten pôvodný starý nejaký upgradeovať na nejakú professional version. Takže support alebo support.prometheanworld.com a tu download Active Inspire. Alebo keby som napísal iba ich domovskú stránku prometheanworld.com, tak to je prometheanworld. Dobre. Tu máte software, tu máte tie interaktívne displeje ich, už to ani nenazývajú, že tabule. Interactive Whiteboard, ale tabula a software. Active Inspire. Opäť tu mám download. Dobre, a treba tento formulár vyplniť. Zvoliť jazyk. SL. Slovenský. Som našiel. Next. Vyplniť tento formulár, operačný systém, formulár. Prečítal som si podmienky a keď vyplním tieto vyhviezdečkované polia, tak sa mi zobrazí, že ja nie som robot, kliknúť a potom, že stiahnuť Active Inspire a aj stiahnuť ten súbor, o ktorom som hovoril, ten resources sa nazýva, že zdroje. Pozrieme sa tu na, že produkty. Produkty. Tu je tiež ten software, takisto. Interaktívny software, tak to je ten, mal by to byť ten Active Inspire. Pozriem sa, že downloads, stiahnutia. No, nejaké články tu navidím. A predsa len Active Inspire, download Active Inspire, inštaluj Active Inspire and Resource Pack, výborne, takže je tu toho dosť. Našiel som, klikám na to. Dobre, opäť mám Active Inspire Download. Takže cez Promethean World alebo Support, čo je podpora.prometheanworld. Dobre, tu na to stiahnem. Keď to stiahnete, v prevzatých súboroch, príde vám teda mail, keď vyplníte ten formulár, a v tom mailíku vám príde odkaz na inštalačný súbor. Keď v tom mailíku kliknete na ten odkaz, tak vám stiahne sa vám Windows.exe. Je trošku škoda, že tam nie je napísané. Aha, aká je tam verzia, tam nie je napísané, ale teraz, keď tam idem myšou, tak vidím, že je to verzia súboru 1.5, vraj oni tvrdia. No, v minulosti už bolo 1.8, 2, 2.1, 2, 2, 2, 3, 2, 4. Toto je asi taká nejaká novšia verzia, už to zase inak číslujú, 1.5. A k tomu, keď ťuknete, že balík zdrojov stiahnuť, tak sa stiahne tento Active Inspire MineRes. Tento balík zdrojov má priponu AS4A, o tom si ešte asi niečo povieme, a ten sa dá potom do toho programu doinštalovať. Dobre, tak ideme na to, že takéto dva súbory vlastne tvoria ten Active Inspire. Inštalačka exe a k tomu takýto balík zdrojov, databáza obrázkov. Dobre, ale my ideme na náš starý známy Active Inspire, takže Active Inspire tu mám na pracovnej ploche. Tu je Smart Notebook, ktorý sa používa ku iným tabuliam. Kľudne si môžete vybrať, či po vašej škole budete používať Active Inspire alebo Smart Notebook. Aj Smart Notebook je dosť kvalitný, ale Active Inspire mne sa asi páči najviac, povedal by som. Zatiaľ Active Inspire sa mi najviac páči, že z všetkých týchto programov, ktoré sa používajú ku interaktívnym tabuliam. Takže my ideme na ťuk Active Inspire.
Ja mám ešte, predstavte si, stále tú staršiu verziu, no už by som si mal konečne. Najnovšiu verziu, keď som sa pokúšal sem doinštalovať, tak sa mi už nechcela inštalovať. Predstavte si. Problém. Tak som musel odinštalovať všetko a znovu, chvála Bohu, mám starú verziu Active Inspire, inštalačku uloženú, tak som si musel nainštalovať nejaký starší Active Inspire, ktorý sa mi ale viacej páči, má krajšiu grafiku, aj proste je podľa mňa lepší, kvalitnejší, ale už na budúce naozaj si musím do nejakého iného počítača nainštalovať najnovší Active Inspire, aby to vypadalo tak, ako to máte aj vy. Dobre? Tak. Opäť malé rýchle opakovanie. Kto stratí tento panel vľavo? Volá sa to, že prehľadač stránok. On sa dá totiž takým X-kom vypnúť, zobraziť, prehliadače. Ten panel sa volá prehliadače, anglicky browsers. Preto je tu aj klávesová skratka Ctrl-B, čiže skúsim Ctrl-B, som práve tlačil. Prehliadač databázu je browse, že browsuj cez to. Takže browsers je tento panel. X, zobraziť, prehliadače. Vpravo je takýto malý panel, ktorý slúži na... Sú tam hlavné nástroje, najpodstatnejšie na kreslenie. Takouto šipkou sa dá zbaliť, rozbaliť. X-ko nemá, on sa nedá nikdy vypnúť, dúfajme. Dá sa ale pripínačikom, že už nebude pripnutý. Keď tam ide myšou, tak sa znovu zobrazí a chcem ho mať pripnutý. Tento je tiež tzv. Schovávateľný, hovoríme aj, že dokovateľný, že choď do doku. Takže môže byť, a teraz táto pracovná plocha sa takto natiahne doľava. Keď tam idem doľava, tak sa zase otvorí, môžem tam niečo robiť. Keď idem naspäť myšou, tak by sa sem kliknem, zase sa zbalí. Dobre, takže môže byť aj taký schovávateľný, ale jeho pripínačokom pripnem, aby nebol schovávateľný. No a tento vpravo má ešte aj tú takú maličkú šedú tabuločku, nevidíte to dobre? Ukotvený je teraz vľavo, ja ho môžem ukotviť aj navrch. Teraz je tu na tá šedá tabuločka. Ukotvím na spodok. Na spodku, že malé deti teraz dočiahnu tieto tlačítka. A teraz to ukotvím naspäť vpravo. Väčšinou je to ukotvené vpravo. A čo keby som ho teraz pre istotu ukotvil hore? Ukotviť navrch. Dobre, tak ja som sa rozhodol, že momentálne bude teda ukotvený tu na vrchu u mňa. Že mne sa to takto páči. Dobre, ďalej. Na tento biely papier môžem písať. Je to strana 1. Čiže dokument, zatiaľ je nepomenovaný, skladá sa zo stran, opakujem, a nie zo slajdikov. Skladá sa zo stran, mám stranu 1. V Active Inspire vieme vytvárať nové listy. Dokument sa skladá zo stran ako vo Worde, dajme tomu, ale skôr ako v PowerPointe. Len tu sa to nenazýva, že snímka, ale strana. Dobre? Tu mám dokonca aj číslovanie strán, že 1 z 1. A tu mám zoom. Prispôsobiť. Momentálne mám najlepšie prispôsobenie. To znamená, že celú stranu práve teraz vidíte. Táto naša strana má inak pomer vodorovnej strany ku zvislej 4:3. Keď dám prispôsobiť na šírku, natiahne sa to na šírku, vpravo pribudne rolovací prúžok, môžem ho pohnúť dole, hore. Keď dám opäť najlepšie prispôsobenie, tak vidím celú stranu. Môžem dať kľudne aj na 50%, a môžem kľudne aj tu okolo kresliť, predstavte si, aj na tú modrú plochu. A môžem dať aj zväčšiť napríklad na 400%. Takže dáme opäť najlepšie prispôsobenie. Tak. Dobre, výborne, takže na túto stranu budem kresliť, písať. A čo keby som dal nie najlepšie, ale veď dajme si prispôsobiť na šírku. Teda využívam celú plochu mojej obrazovky alebo interaktívnej tabule. Dobre, takže zatiaľ táto strana biela. Dobre, novú stranu vyrábam ako... Táto šipka doprava, ak som na poslednej strane, a to som na poslednej strane, ťuk, a vidíte, to je druhý list. Ťuk, tu je tretí list. Si poviete, ale ja som to nechcel, nechcela. Tu je krok späť, alebo aj Ctrl Z. Krok späť, krok späť. Čiže ak si omylom vytvoríte tu na veľa stránok, alebo dokonca predstavte si, na klávesnici šipka doprava, teraz ťuknem sem, šipka doprava nejde. Dobre, tak keď vyrobíte veľa stránok, no tak krok späť, alebo práve tlačítko myši, to je ako v PowerPointe, odstrániť na miniatúre, práve tlačítko myši odstrániť. Pozadie stránky si ešte pamätáme, teraz pozadie. Napríklad vedierko a vylejem takúto šedú farbu, som klikol, klik. Dobre, alebo chcel by som tento raz takú farbu tmavohnedú, lebo ide jeseň, klik.
taká divná bordovo-hnedá farba, že? Na takýchto tmavých podkladoch je krásne písať, píšeme týmto nástrojom pero alebo zvýrazňovač. Perom je krásne písať nejakou svetlou farbou, takáto hrúbka čiary, napríklad nakreslí vlnovku, takže na tmavom podklade svetlé čiary sú celkom pekné. Opäť krok späť. Vymazať pozadie, čiže vedierkom som dal pozadie, vymazať pozadie. No buď dám vedierkom bielu farbu, alebo tu máme sprej, ľavé tlačítko myši, vyčistiť pozadie. Pozadie viem dať aj takto. Čierna šípka dám, dobre. Pravé tlačítko myši na miniatúre, nastaviť pozadie. Pravé tlačítko myši na stránke, nastaviť pozadie. Výplň. Z jednej farby hore bude modrá obloha, dole, vlastne naopak, dole je more, hore je oranžová obloha, tu dám prechod, dole je more, takto použiť, takže aj takto to môže byť. Alebo dám obrázok do pozadia, keby som veľmi chcel. Takže viem dať aj obrázok do pozadia. Opäť zrušiť pozadie, sprej, vyčistiť pozadie. Čiže tieto nástroje, len treba skúmať teda, čo robí stále v tomto programe, ako aj v každom inom. Skúmajte, čo robí práve tlačítko myši. Tu máte rôzne príkazy ku danej stránke. Práve tlačítko myši príkazy ku danej stránke. Ak máte pozor túto čiernu šípku zvolenú, vtedy tu funguje dobre práve tlačítko myši. Takže toto skúmať, čo sa s tým dá robiť. Dobre. No a potom treba preskúmať celý tento panel. Hovorí sa tomu panel s nástrojmi, čo robí. Kto pochopí tento panel s nástrojmi, ten panel v skutočnosti končí touto šipkou doprava. Toto ostatné som tam ja pridával sám ako nové nástroje. Čiže viem si obohatiť tento panel, dokonale ho zmeniť, pridávať nové nástroje a tieto vymazávať cez súbor nastavenia. Dobre, ale zatiaľ tam ešte nejdeme. Proste dá sa ten panel prispôsobiť. Tento program je krásne prispôsobiteľný. Súbor nastavenia. Je tu proste istá množina rôznych akcií. Tú množinu akcií nájdete najmä cez menu vložiť. Tu máte rôzne príkazy a akcie a cez menu nástroje. A všetky tieto príkazy, čo tu máte, ale aj mnohé ďalšie, napríklad aj zobraziť, alebo upraviť, alebo aj menu súbor. Jedna taká obrovská množina akcií máte, ktoré môžete vo forme ikoniek sem pridávať. Dobre, veľmi taký modifikovateľný je tento panel. Napríklad ja som si tam pridal, že aha, veľmi často chcem robiť zvukové nahrávky. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Moje meno je Roman Malík a som z Nitry. Tu je tá nahrávka. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Moje meno je Roman Malík a som z Nitry. Teraz vymazať, takto ju označím. Tu je také nejaké menu, alebo aj cez práve tlačítko myši. Odstrániť. Dobre, čiže čo často robím, tak to som si sem hodil. Ja neviem, toto je tzv. Nejaká clona, reflektor, vidíte, to sme mali, to by sme ešte nemali, to by sme si mali pozrieť a tak ďalej. Toto je, že odfoť kúsok obrazovky, snímka oblasti, čo mám na obrazovke a prilep to sem ako nejaký obrazok. Dobre, takže tu končí v skutočnosti panel touto šipkou, že znova. Dobre. Takže tento panel treba poznať a ešte treba poznať najmä menu vložiť. Tu vyrábate stránku novú, prázdna pred aktuálnou alebo po aktuálnej. Alebo si odfotíte pracovnú plochu, ťuk. Odfotiť. A vznikla nová strana. Vpravo vidím strana 2 z 2, alebo strana má pozadie ako moja pracovná plocha. Zaujímavé, že? Takže aj takto môže vypadať. Snímka, čiže toto teraz dám práve tlačítko odstraniť, alebo aj deletom tuna. Dobre, takže toto treba vedieť vložiť, všetky tieto príkazy, veď tu máte tie základné médium, znamená, že chcete vložiť obrázok z vášho počítača, alebo video, alebo zvuk. Hypertextový odkaz môžete urobiť, odkaz na súbor vo vašom počítači, to je príloha, alebo na webovú stránku. Dokonca to možno aj tzv. Vložené HTML, to by som vám raz mohol ukázať, že čo to je, to vložené HTML. Dobre, kto má skener, tak dokonca viete aj priamo skenovať. ActiView je taký foťáčik, ktorý sa dá kúpiť od firmy Promethean, USB kablíkom pripojené k počítaču. Text, tvary, rovnicu, konektory, časovú pečiatku, dátum a čas. A nástroje sú ešte dôležité. To sú tie rôzne nástroje. Vidíte, pero, zvýrazňovač, guma, výplň. Ale aj viacej, napríklad magický atrament a tak ďalej, a tak ďalej. To je plno takých nástrojov, ktoré v tomto paneli hore ani nemáte. Dobre.
Množstvo. Takže toto treba ovládať, vložiť nástroje. No a potom samozrejme aj toto všetko ostatné. Súbor, upraviť, tu je toho tiež dosť veľa, zobraziť. Dobre, tak. Ďalej z toho opakovania zobraziť. Kôž predvádzacieho zošitu. Tu bude takýto kôž, vpravo, vľavo, dám si ho kam chcem. No a keď nakreslím niečo, napríklad, že vložím tvar, napríklad takúto šípku, šípka bude mať vnútro čierne, okrajová farba bude červená a takáto hrubá. Tak, tú šípku môžem. Čierna šípka, to je, že nástroj, výber objekt, chytím prstom na tabuli, potiahnem do koša, keď sa tam zjaví červená šípka, vymažem. Ak mi koš X-kom zmizne, menu zobraziť, zobraziť koš. Čiže ten kôž je vypínateľný. Riadiaci panel alebo klavesa F11. Toto sa vám zobrazuje v inej forme F11. Dobre. U mňa sa to zobrazuje takto. Rozširovať strany. Chcem zobraziť. Rozširovať strany sme sa učili. To je taká gulička, teraz je tu dole, takáto tyrkysová. A to znamená, najlepšie to uvidíte, keď si tam prispôsobiť stránku napríklad, že 50%. A teraz pozerajte, tá stránka by sa mala zväčšovať. Všimnite si, ak sa zväčšuje dole. Ona sa smerom dole zväčšuje. Čiže môžem mať takúto obrovskú veľkú stránku dlhú. Teraz, keď dám prispôsobiť na šírku, tak mám tu na takýto veľký posuvník, takáto veľmi dlhá strana tu je. Dobre, veľmi dlhá strana. Tak, túto guličku, tým teda rozširujem stranu. Teraz dám, že zobraziť a ten rozširovať strany tam, dajme tomu, nechcem. Čiže strana tu môže byť veľmi, veľmi, veľmi dlhá. Výborne. Tak, máme. Potom, ešte sme si ukazovali také malé zádrhely raz. Inak tu je menu, to je dobré, že súbor, upraviť, zobraziť. Keby cez menu zobraziť, tu na totiž ste si vypli panel menu. Panel menu je toto, súbor až pomocník. Cez menu zobraziť to viete vypnúť. Panel menu. Tak cez túto tabuločku dáte zobraziť a znovu si panel menu zapnete. Čiže táto tabuločka zobraziť, panel menu zapnúť. Takisto záložky dokumentov. Záložky dokumentov to je od tohto názvu nepomenovaný smerom doprava všetko môže zmiznúť. Dá sa to aj zapnúť. Takže pozor, ten celý horný riadok menu a nepomenovaný smerom doprava, to je panel menu a záložky dokumentov, dá sa aj povypínať cez menu zobraziť a cez túto tabulku zobraziť, to viete potom znovu zapnúť. Dobre? Tak. Dobre, potom toto zobrazí tzv. Profily. To je, tento program je viac užívateľský program. Toto sú zatiaľ vytvorení užívateľia. Každý z týchto užívateľov môže mať prostredie tohto programu svoje vlastné. Napríklad táto ponuka v tomto hlavnom paneli kresliaco môže byť iná pre každého z týchto. Keby som ťukol na iného užívateľa, napríklad na tabuli, sledujte, sa to trošku zmení, na tabuli má vpravo menšie ikonky. Na tabuli. Teraz to zmením na užívateľa autorstvo. To bol ten prvý. Užívateľ autorstvo to má takto. Aj množstvo ďalších nastavení majú tí užívateľia rôzne. Kde sa títo užívateľia menia? Upraviť profily. Toto je všeobecné dialogové okienko pre nastavenia. Upraviť profily upravujem vlastne to dialogové okno nastavenie. Užívateľ, ktorý sa volá tak zvláštne, že autorstvo, má tieto nastavenia definované v týchto raz, dva, tri, štyroch kartách. Toto všetko môžem tomu užívateľovi meniť. A potom dám, že hotovo. Takže množstvo, množstvo, množstvo. Tu je, že veľkosť ikony 32. Napríklad, vidíte, tie ikonky, ako sa zmenšujú. Takže dal som si najväčšie ikony 32. V hlavnom paneli nástrojov napríklad chcem mať zobrazených až 24 farieb. Môže byť 8, 16 alebo až 24. Preto ich tam vidím tak veľa tých farbičiek. Dobre, to je upraviť profil. Tak, k tomu sa možno ešte dostaneme. Dobre, takže toto sa všetko treba naučiť. To sa dá tak, že postupne skúšate. Ešte minule sme mali možno trošku problém, že sme nevedeli, že čo robia tieto dve tlačítka. To sú také trošku nepríjemné tlačítka. Toto sú, vy máte tu na tlačítko také oranžový krúžok alebo červený krúžok. Volá sa to, že pripomienka na pracovnej ploche, červený krúžok máte. To nie sú pripomienky, to sú čarbanice na pracovnej ploche. Čiže keď si dám teraz pero, tak môžem, že
Toto sú nejaké prehrávače, toto sú video prehrávače, toto je nejaký screen recorder. Teraz, keď dám čiernu šípku, môžem si otvoriť nejaký iný program, v ktorom môžem otvoriť nejakú webovú stránku, kde môžu deti chytiť. Teraz si dám, že nástroj kresliaci. Keď dám kresliaci nástroj, tak môžem kresliť, čo len chcem. A keď dám čiernu šípku, pracujem normálne s tým programom. Ale keď idem na kresbu, čo som nakreslil, tak pozor, počítač teraz aktivoval Active Inspire a môžem takto označiť kresbu. A klávesu aj túto a delete preč. Keď som mimo kresby, tak pracujem s tým môjim programom, že niečo spúšťam. Dobre, takže to je toto, že vraj pripomienka na ploche, to nie pripomienka, ale červenice. Odstránite tento režim tak, niekto tomu hovorí aj priesvitka, že na to znovu kliknem. Vznikol predvádzací zošit na pracovnej ploche, ktorý, keď už tam nechcem tú pracovnú plochu, X-kom ju vypnem, neuložiť. Dobre, čiže toto je, že chod na pracovnú plochu a kresli cez pracovnú plochu. A toto sú nástroje na pracovnej ploche, to je tento krúžok. Celý aktívny spár sa tu zminimalizoval. Môžem chytiť myšou posunúť, kam chcem. A ja by som si napríklad chcel by som si, dajme tomu, to sú, že pravidlá triedy. A ja by som si chcel niečo z tohto ťuk odfotiť. Toto si chcem ukradnúť. Môže to byť webová stránka. Ukradnem aj neukradnutelné. Proste si to odfotím foťákom. Obložníková oblasť. Tu už je. Ja si tu vykreslím svoju vlastnú oblasť. A teraz dám, že daj snímku, túto snímku do aktuálnej stránky mojej prezentácie v Active Inspire. Alebo to pamäťové schránky. Pamäťová schránka, to je, že Ctrl-C. Toto moje zdroje a zdieľané zdroje dokonca znamená, že to hoď do databázy obrázkov. Čiže najprv to dám, dajme tomu, do moje zdroje. Aha, ale musím to pomenovať aj ten obrázok. Čiže obrázok pomenujem. Keď chcem niečo povedať, prihlásim sa. Čiže keď chcem niečo povedať, prihlásim sa. Keď chcem niečo povedať, prihlásim sa. Bude z toho plný obrázok. Teraz idem znovu fotiť. To isté do aktuálnej stránky. Odfotil som. Teraz vpravo hore zošit s tým perom. Vráť sa späť na predvádzacie zošity. Ťuk. Som späť. Vidíte, tu je ten obrázok, taký veľký. Posuniem ho sem. Keď chytím jeho pravidelný roštek, ťahám, tak ho zmenším. Teraz ja poťahnem sem. Tak, toto je ten obrázok. Môžem si s ním robiť, čo chcem. Moje zdroje sú zľava druhá ikonka. Jedna hlavička sú moje zdroje. Toto sú zdieľané. Moje zdroje. Aha, ja som tam nejako dokázal naimportovať. Do moje zdroje som všetko možné dokázal naimportovať, predstavte si. A tu je ten obrázok. No. Potiahnem sem a mám ho tu ako druhú kópiu. Delete ho dám preč. Dobre. Na stránky. Čiže to som mal. Tieto nástroje používam najmä vtedy, tento krúžok, keď chcem čokoľvek z pracovnej plochy počítača alebo zo akejkoľvek mojej stránky ukradnúť aj neukradnutelné. Lebo si otvorím v počítači, čo chcem, môžem pracovať s počítačom, ten krúžok tu stále je, webovú stránku a foťákom si to odfotím. Toto je celá obrazovka. Toto je iba vybraté počítačové okno. Ja teraz nakreslím, čo chcem odfotiť voľnou rukou, urobím ohraničenie oblasti. Toto je, že mnohouholník, rovné čiary a toto je obdĺžnik. Toto je zachytiť, aktivuje taký iný foťáčik na takom ramienku, čo musíte mať kúpené od firmy Prometen. Inak môžete robiť aj, je tu aj, že robiť video z pracovnej plochy. To, čo robíte na pracovnej ploche, na interaktívnej tabule, sa môže zaznamenávať ten pracovný postup do videosúboru, predstavte si. Buď celá obrazovka, alebo iba určitá plocha obrazovky. Takže má to aj tzv. Screen recorder. Je to učím na kurze video, že sú aplikácie typu screen recorder, zaznamenávať obrazovku počítača, buď celú, alebo len jej časť, v reálnom čase do videosúboru MP4,
Tento program točne vyrába typu AVI a nie MP4. Tak, vrátim sa späť pravo hore cez ten bielý zošit. Dobre, takže to sú také dve tlačítka, ktoré vám možno budú robiť trošku problémy, ale na ktoré si zvyknete. Toto ostatné sa už dá naučiť. Dobre? Tak, dobre, toľko aspoň trošku hudom. Aha, ešte. A keď tento súbor uložím, dajme tomu, že chcem to uložiť, takú malú prezentáciu urobím. Tak, uložiť súbor, uložiť, staré známe Ctrl-S, bolo to tam napísané, do dokumentov, a nazvem to pravidlá triedy. Prípona súboru je flipchart, flipchart, uložiť. Vznikol súbor pravidlá triedy, bodka flipchart, v dokumentoch to nájdem. Zoradiť podľa dátumu úpravy. Tu, pravidla triedy bodka flipchart. To je ono. Active Inspire predvádzací zošit. Má to 471 kB, lebo je tam ten obrázok. Súbory majú typickú ikonku pred sebou, taká biela stránka. A je to, že Active Inspire predvádzací zošit sa tomu hovorí. Prípona je taká veľmi dlhá flipchart, flipchart. Dobre. Tak, máme to. Dobre, vytlačiť, jednoduché, súbor, tlačiť. Dokonca to viem vyexportovať. Aha, no dobre, toto je taký zvláštny formát. Novší Active Inspire pozná už viacero formátov. Novší Active Inspire pozná aj, tuším, PDF, aj obrázkové. Keď chcem iba jednu stránku, tak na tejto stránke práve tlačítko myši. Je tu možnosť exportovať, je tu možnosť exportovať stránku, čiže stránky samotné viem pravým tlačítkom vyexportovať do súborov typu BMP, najlepšie je zvoliť PNG. PNG je taký kompresovaný formát, že súbor je trošku menší než BMP, teda oveľa menší než BMP. A PNG je lepší než JPG. JPG používa tzv. Stratovú kompresiu, kedy sa stráca trošku kvalita obrázku. Čiary budú také trošku rozostrené, ostré čiary. PNG má tzv. Bezstratovú kompresiu, bez straty kvality. Dobre, takže dnes používame najmä export do PNG obrázkových typov súboru. Takže dá sa z tohto urobiť, keby som veľmi chcel, PNG alebo JPG. Dobre, no a záver opakovania a potom už ideme na cvičenia. Toto si len rýchlo prejdeme, tieto hlavné nástroje, tieto treba ovládať. To vieme veľmi rýchlo urobiť. Prepínanie stránok doľava doprava, to sa dá inak robiť aj klavisou page up, page down. Pozrite sa, stlačím klavisu page down. Page down, pozor, zároveň nový list. Keď mám kurzor na novom liste, to je ten čierny obdĺžnik. Page down vyrobí nový list. Môžem stlačiť rovno delete, delete, page down, page down, page down, nový list, alebo stlačate Ctrl Z, Ctrl Z, Ctrl Z, Ctrl Z je krok späť. Dobre, takže teraz skúsim Ctrl Z. Ctrl Z, Ctrl Z, čiže page down je táto šipka, je page down, táto je page up. Takže pomocou page down viem vyrobiť novú stránku, ale ak mám nástroj vybratý tento, výber objektu. Toto je ľahké, to je výber farbičiek. Kedy funguje výber farbičiek? No keď dáte napríklad vedierko, môžete hneď vyberať farbu, ktorú dáte ťuk do pozadia. Dobre. Keď vyberiete pero, potom vyberiete farbu, ktorou chcete kresliť. Dobre, keď vyberiete zvýrazňovač, vyberiete farbu, ktorou chcete kresliť. Tak. Dobre, takto fungujú tie farbičky. Nechcem nič nakresliť, tak dám čiaru, klik, buď do koša, ak to vidím koš, potiahnem na interaktívne tabuly, alebo ťuknem na túto tabuločku a tam je, že odstrániť. Dobre. Toto je hrúbka čiary, keď mám pero, 4 možné predvolené hrúbky čiar a potom tu je najhrubšia čiara, ktorá bude tak, ako je ten krúžok, tak taká. Vidíte, teraz robím vlastne krúžky. Veľké, obrovské bodky. To je, že vraj 100 pixelov, alebo najtenšia čiara. Nulová čiara znamená, že by nebola viditeľná. Tam je malá programátorská chyba. Toto je čiara o hrúbky asi 1 pixel, čiže to je programátorská chyba, žiadna nula, ide to od jednotky po 100. To isté platí aj pre tento zvýrazňovač. Keď si zvolím nejaký zvýrazňovač, takéto niečo a to robí, zvýrazňovač kreslí transparentnou farbou. Dobre, čiže
Hlavné kresliace nástroje, teda ktoré používajú hrúbku, čiary a farbu, pero a zvýrazňovač. To má skoro každý z týchto programov. Keď už nechcem kresliť, tak stlačím buď Escape pri počítači. Vidíte, keď dám Escape, tak nástroj sa zmení na čiernu šipku, alebo kliknem sem na čiernu šipku. Toto sme teraz vynechali, toto je, že vyber tieto ďalšie príkazy alebo nástroje. Sú ďalšie príkazy, nástroje. To je inak presne to isté, čo nájdete v menu nástroje. Menu nástroje, príkaz nástroje. Dobre, takže hlavné kresliace príkazy sú tu, pero zvýrazňovač. Guma. Guma dokáže gumovať obrázok, určite nie. Ten treba delitom vymazať alebo ťahať do koša, alebo pravým tlačítkom myši vymazať. Guma vymazáva iba to, čo ste kreslili perom alebo zvýrazňovačom. Niekedy funguje guma tak trošku pomalšie. Dobre. Teraz gumujem, no vidíte, čo sa s tým deje. A predsa len sa to gumuje postupne. Dobre. Takže tri hlavné nástroje. Vedierko jasne vylieva farbu. Napríklad do tohto krúžku. Výborne, alebo sem. Do obrázku. Do niektorých typov obrázkov vie vedierko vylievať farbu. Vidíte, sem sa trošku dala tá farba vyliať, takže sem tam tú farbu viem vyliať. Dobre, toto je kreslenie základných geometrických tvarov, to je celkom super. Čistá vodorovná čiara, zelená, takto hrubá. Čistá vodorovná čiara, čistá zvislá čiara. Takže také tabuločky viem kresliť. Môžeme si za chvíľku nakresliť nejakú tabuľku. Toto je dokonca krivka. Raz. Toto je, toto je čisté kreslenie voľnou rukou. Toto je kreslenie, ťukám, len klikám myšou. Kreslenie rovnými čiarami a keď sa priblížim ku začiatočnému bodu a kliknem, tak on urobí objekt, uzatvorený objekt. Dokonca mu dal čiernu farbu, túto výplňovú čiernu farbu. Toto je kreslenie kriviek, oranžové. Raz, dva, 3. Pozrite sa, akú krivku krásnu kreslím. Kliknem. Tam, kde kliknem, je taký, ako keby, že bod ohybu. Dobre, je to celkom zaujímavé. Tak. Keď chcem skončiť, dvojklikom skončím. Dobre, to je kreslenie, tu sú tvary. Kto chce nakresliť štvorec? Štvorec. Štvorec bude mať vnútro žlté, okrajovú čiaru čiernu, kreslím takýto štvorec. Keď som sa pomýlil a chcem ten štvorec zmenšiť, zväčšiť, pozor, kreslím druhý štvorec. Keď chcem zmenšiť, zväčšiť štvorec, šípka, klik, pravidelný rozštek, zmenšujem, zväčšujem, alebo ťuknem a delitom vymažem, ťuknem a delitom vymažem. Dobre, takže tvary sú super, tých tvarov je tam dosť, pozrite sa, aké všelijaké krásne. Dokonca tu máte aj čiary so šípkami, rôzne zalomené čiary a tak ďalej. Vpravo, musíte ťuknúť dole do nejakej takej dvojšipky, aby ste videli tieto ďalšie objekty kresliace. Dobre, toto máme konektory, ale ja už vyrobím novú stranu. Novú stranu vytvorím šipkou doprava. Konektory. Teraz vám predvedem, už si dám myš do pravej ruky opäť, lebo ľavou som trochu gramblavý. Konektory by sa dali použiť, čo by som tak nakreslil? Konektory, skúsim nakresliť toto. 8 uholník, 8 uholníky budú žlté, tmavomodrý okraj, tenší. Jeden, dajme tomu takéto 8 uholníky. Klik, teraz to urobím duplikát. Duplikát, kliknúť. Kto pozná klávesové skratky, že duplikovať je Ctrl D, tak môže robiť Ctrl D, alebo toto dve biele stránky je duplikovať. Urobím pár duplikátov, Ctrl D, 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 D. Porozmiestňujem. Dobre, teraz dajme tomu, že tento klik a delete do koša. Že či sa to dá urobiť tak, že by som ich vedel pospájať. Konektory majú pospájať. Keď sa približím ku takémuto objektu, pozrite sa. Idem na tento čierny štvorček s červeným okrajom. Sem, dobre. Ďalší nakreslím. Sem. Teraz pôjde ďalší. Odtiaľto sem. Odtiaľto sem,
A ďalší pôjde odtiaľto sem. Výborne, teraz dám čiernu šipku. A teraz som nakreslil takúto nejakú, dajme tomu, že takúto nejakú schému som práve nakreslil. Skúsim túto čiaru. Toto oranžové tlačítko, body úpravy tvaru. Teraz získam ten koncový štvorček a môžem ho presúvať, dajme tomu, že pôjde sem. Dobre, toto, body úpravy tvaru, sem. Takže táto grafika je celkom pekná. Pomocou týchto konektorov možno by som vedel niečo vymyslieť ako myšlienkové mapy, predstavte si. Z tohto by som vedel robiť myšlienkové mapy. Len tak rýchlo skúsim. Spojovacia čiara preč, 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 preč. Dajme tomu toto klik delete. Skúsim urobiť, teraz nakreslím kruh, dajme tomu, že, alebo elipsu. Elipsa bude červené vnútro, čierny okraj. Elipsa. Teraz dám tie konektory, kde sú, tu sú. Idem sem. Aha, ale iba takto to môžem robiť, predstavte si. Takže toto pôjde sem. Toto pôjde sem, tento pôjde sem, čierna šípka, kliknem sem, body úpravy tvaru, toto malo ísť v skutočnosti sem. Čierna šípka je, a naopak, toto malo ísť sem. Teraz si to takto popresúvam, mám niečo ako takú jednoduchú myšlenkovú mapu vytvorenú. Dobre, tak fungujú konektory. Konektory, toto znamená, že vlož tam obrázok alebo zvuk. Zvuk balalajka tu mám, že wow. Toto je zástupca, grafický zástupca zvuku. Zvuky sa tu v pravo hore vypínajú. Pravo hore, preškrtnutý rebráčik. Takže zvuky, volá sa to vložiť médium obrázky. Napríklad obrázok tento. To je zoskenované, preto je to také nekvalitné. Klik, delete, vytvorím nový list. Ešte raz, obrázky, hoci aké môžem vkladať, ktoré nájdem, napríklad tento GIF, kliknem, nájdem pravidelný rozštek zmenšiť a môžem s ním pracovať. Ak sa tam vkladajú tie obrázky príliš veľké, nebojte sa, vpravo hore zmenšiť stránku na 50%. A teraz, keď máte stránku zmenšenú na 50%, viete pracovať aj s obrovskými obrázkami, ktoré idú aj mimo, predstavte si. Ja môžem mať tie obrázky takto mimo, keby som prispôsobiť, tak to vypadá takto. Dobre, takže obrázky, delete. Podľa mňa by som sem vedel vložiť aj video. Napríklad fotoalbum More 3. Toto je to video. Viem to zväčšiť. Viem ho zväčšiť. Viem ho pustiť, zastaviť, hlasitosť. Hlasitosť bude tu. Viem si odfotiť túto fotku z videa. Toto je tá fotka, predstavte si. Vytvorím novú stránku a tú fotku, túto urobím Ctrl-X, sem Ctrl-V. Dobre. Ale neviem robiť to s tým obrázkami to, že orezať. Toto hore tu na orezať neviem. Aspoň táto verzia programu ActiveXpr ešte nevie orezávať. Keď robím takéto niečo, tak sa to len zmenší. Rýchlo krok späť, Ctrl Z. Orezávať neviem. A tu je to moje video. Pustím video. To video už ide. Tu dole to vidím. Takže videá tu fungujú. Dobre. Klik a klávesou delete preč. Téčko, to už vieme, písanie textov. Téčko, klik. Farba je tu. Farba. A toto je farba pozadia. Štvorček znamená, že žiadna farba pozadia. A zväčšiť. 4 ročné obdobia. Posunúť. Keď už nechcem písať. Čierna šípka, repráčik, repráčik označiť, delete. Vyročil sme, kliknem, sem,
Trošku zväčší táto väčšia ikonka, že zväčší text. Dobre, tečko. Toto je sprej, ktorý vyčistí pripomienky, opäť zlý preklad. Pero a zvýrazňovač robí čarbanice. Hrubšia čiara, iná farba. Čarbanice. Vymazať. Pripomienky je vyčistiť čarbanice. Vyčistiť objekty je všetko okrem čarbaníc. Iné nakreslené objekty. Mriežku tam nemám. Vyčistiť pozadie. Keby som mal pozadie, vyčistím pozadie. A môžem dokonca ťuk, ťuk, vyčistiť celú stránku. Takto sa vymazala celá stránka. Dobre. Krok späť. Teraz robím Ctrl-S uložiť. Uložil som to. Dobre, a teraz urobím napríklad, že vyčistí pripomienky. Ale dajme tomu, tie pripomienky tam mali byť. Tak toto s tými dvomi červenými šipkami znamená vrátiť stránku späť do toho stavu, v akom bola pri poslednom uložení do počítača. Pri poslednom uložení mala čarbanice. Ono sa to skôr robí naopak. Že najprv tam čarbanice nie sú, čiže dám vyčistiť čarbanice, lebo žiačikovia tam niečo dopisovali do týchto chlievikov. Čiže žiačik si dá pero, farba, hĺbka čiary a napríklad 4 ročné obdobia, že píšte, dajme tomu, počiatočné písmenka anglickej abecedy, že anglické názvy, takže dajme tomu, že tu nabude, že jar je spring, tuším, a tak ďalej. Leto bude, dajme tomu, že omylom leto. Aha, tak to nemá byť. A zabudol som. Krok späť, krok späť. Toto je v dobrom stave. Ctrl-S uložiť, že takto je to dobre. A teraz, keď tam napíšem, že J, L, aha, to je chybne, vrátiť stránku do pôvodného stavu. Dobre, krok späť, krok dopredu, to už poznáme a tieto ostatné ikonky som tam ja doplňal cez menu súbora nastavenia alebo upraviť profily. Urobiť z akékoľvek tejto oblasti, čo mám na obrazovke, urobiť fotku alebo obrázok a ten obrázok sa sem prilepí. Nahrať akýkoľvek zvukový súbor z mikrofónu, čiže môžem prednášať nejakú básničku, štyria žiačikovia a tie básničky sem poukladám, vznikne ten repráčik alebo nejakú hudbu, alebo spev. Toto je tzv. Magický atrament, to neskôr. Pí vám dodá matematikárom, viete písať aj matematické nejaké rovnice, predstavte si symboly. Toto je tzv. Clona. Vidíte? Teraz takto otváram clonu, že tak. Prvá otázka, povedzte mi niečo k tomuto obrázku. Clona ďalej, povedzte mi niečo k tomuto obrázku. Toto je, že clona, nič viac. Clonu, pravé tlačidlo myši, nič, ale tu vpravo hore je také šedé, čo si zavrieť. A toto je reflektor, niečo podobné. Tak toho myšou posúvam kdekoľvek. Môžem si ho takto aj zväčšiť. Posúvam reflektor. Tomu môžem nastaviť aj priehľadný, nepriehľadný. Môžem odfotiť toto, čo je vo vnútri reflektory, odfotím do obrázkového súboru a zatváram reflektor. To som si tam ja pridal. Clona reflektor sú také programov, nástroje clona reflektor. Kruhový štvorcový, neprehľadný kruhový, neprehľadný štvorcový. Dobre, tu na to máte. Tu je aj ten fotoaparát. A nejaké tie matematické nástroje tu nájdeme. Tak dobre, tak to je tento panel vysvetlený. Ešte treba, aby ste sa naučili nástroje, čo robí, vložiť. To už vlastne skoro všetko ovládame. Takže keď toto všetko budete ovládať a ešte aj budete ovládať tento panel prehliadač stránok, tu nás stačí týchto prvých 6, 7 nepotrebujeme, to sú nejaké hlasovacie zariadenie, také krabičky, pomocou ktorých môžeme sa pripojiť k počítaču a hlasovať, že A, B, C, D, E, ako naši páni poslanci, alebo áno, alebo nie, tak to nepotrebujeme. Týchto prvých 6 príkazov, keď sa ešte naučíte tlačítok, tak ste už majstri v tomto programe. Dobre. Tak, dobre, to bolo len také opakovanie, tak všeličo možné, že čo sa dá v tomto programe robiť, alebo čo môže dosiahnuť tento program. No a tradične, poďme na nejaké cvičenie. Dobre. Tradične, poďme na nejaké cvičenia. Tak ja robím, že teraz už dám klavesu Escape. Klavesa Escape v tomto programe znamená, že nástroj vybrať. To je to naše upraviť. Tiež je to naše vybrať. Escape. Veľmi dobre sa to dá ovládať klavesovými skratkami, tento program, preto ho mám tak celkom rád. Že dá sa to pri počítači dobre ovládať. Čo je táto bodka? Aha, táto bodka. Označiť myšou. Delete. Zabudnuté niečo, čo som kreslil. Dobre, teraz zastavím nahrávanie. Stop recording.